Ahojte diváci, vítajte v historicky prvom reporte a konkrétne z 32. ročníka Festivalu Lumen. Mal zatiaľ atmosféru, ktorú si práve zažil, mal prirovnať k nejakej pochutine. Aká by to bola a prečo? Teraz si to úplne zabijem, lebo sme sa o tom bavili, ale ne o jedle, ale hovorím ti, že pukance. Vieš prečo? Lebo sme išli po námestí a strašne sa nám ľúbili, jak je Lumen teraz urobený, že veľa ľudí sme stretávali s ruksakmi, ten stage je na takom frekventovanom mieste a že to tu dýcha. A pukance dýchajú. A práve v tom je toto čaro, cítiš tú symbiózu. Boží duch je indierer, celá crew a celý gang skáče už na tento banger. Mám na teba takú jednoduchú otázku na úvod, že keby Festival Lumen píše knihu a každá kapitola je jeden teda ročník, tak ako by sa podľa teba mala volať aktuálna kapitola? Neviem, či to nie je taký klišé názov, ale ja by som kľudne povedal aj, že nejaká radosť. Lebo ja mám pocit, že úplne je to o tom a že sa tu tak zosobňuje to, že naozaj to evanjelium je taká radostná zvesť a to sa mi veľmi páči. Čiže keď je to taká prirodzená, jednoduchá, najnormálnejšia radosť, tak mám pocit, že to je najvýpovednejšie a ja mám takú s tým skúsenosť a aj tak sa to snažím žiť, čiže asi takto. Tu som sa pýtal Tadeáša na minuloročný a tohtoročný workshop, či tam vidí nejaké rozdiely a poprípade aké. Ja mám pocit, že z niektorých málo vecí som sa trošku poučil. Trochu som vedel očakávať nejakú cieľovku a vekovú kategóriu, ktorá mi príde na základe toho minulého roka. Ale mám pocit, že čo sa týka nejakej radosti z toho celého a aj nejakej vzájomnej inšpirácie, že to bolo veľmi podobné. Ten workshop zase pracoval ako keby kus na iných veciach. Zároveň tam boli aj iné aktivity, aj trošku iné pojmy, ale ako keby nejak v zásade atmosférou a tak toto bolo veľmi podobné. Akože, čo mňa úplne najviac teší, že vlastne teraz si vieme tak zhmotniť tých ľudí, ktorí počúvajú náš podcast. Festival Lumen bol akože kniha, tak ako by sa volala kapitola súčasného ročníku, ak by ste tam mali odzrkadliť nejaké svoje pocity po live podcaste? Autentickosť by sa to volalo asi. Že to je podľa mňa pekné slovo na to. Autentickosť, alebo pre mňa jednota. Hej, a ja by som ešte povedal, že no pre nás je to určite niečo nové, lebo nemali sme ešte akože live podcast, takže pre mňa je to vďačnosť, Božie milosrdenstvo, strašne veľa vecí, vieš, ale tá autentickosť je pekná a vďaka. Možno tak pre divákov plánujete ešte viacej takýchto live podcastov, alebo po tejto skúsenosti už že nevermore? Vieš čo, no chceli by sme asi, toto je taký štart a Festival Lumen nám to teda umožnil. Nechajte sa prekvapiť, ale musíte kupovať merch, aby sme mohli robiť tieto live eventy. Určite sa budeme tešiť každému, čo nás zavolajú a už nám ináč prišli aj nejaké iné ponuky a ide o to, aby sme ukázali ľuďom to dobro a takisto jak ty, jak my, jak kameramaňka, všetci sa snažíme o to jedno. Ak by mal Festival Lumen knihu a mal by si nejak pomenovať kapitolu tohto ročníka, tak ako by si ju pomenoval tak, aby ideálne odzrkadlila aj nejaké tvoje pocity, či už po včerajšom vystúpení alebo v dnešnom podcaste? Záchyt. Páči sa mi, že ten stage je iný. Na inom mieste, že je to frekventované miesto zo stanice a mám pocit, že sme tam veľa zachytávali ľudí, ktorí by bežne neprišli. A ja by som sa chcel vás spýtať, že či teda diskusie takéhoto formátu alebo podobné nejaké myšlienky do budúcnosti, či môžu nejakým spôsobom pomôcť v budúcnosti, aby spoločnosť okolo nás nebola taká polarizovaná, ako je aktuálne teraz? Myslím si, že áno, pretože od týchto diskusí človek čaká, že ľudia tu po sebe nebudú bliakať a hulákať a že sa na takýchto miestach môžeme vyhnúť možno že aj nejakému populizmu a podobne. A teda človek očakáva, ide s takým pozitívnym predsudkom, že sa stretne v diskusii s niekým, kto vie a chce nájsť nejakú spoločnú reč. Takže toto je podľa mňa asi cesta. Keby teda Festival Lumen píše knihu a každý ročník má nejaký názov, každá kapitola jeden teda ročník, ako konkrétne by sa mal volať tento s tým, že teda odreflektujete nejaké vaše pocity z aktuálne videného programu? No, ja som teraz videla akurát diskusiu, na ktorú bola pozvaná aj Zuzka Kovačič-Hanzelová a bolo to dosť podľa mňa o takom vzájomnom rešpekte, takže asi by sa to volalo Rešpektujme sa navzájom aj napriek tomu, že každý veríme iným spôsobom, inak a niekedy aj možno inou mierou v iné veci.
Či si myslíte, že diskusie tohto formátu nejakým spôsobom akože dokážu efektívne znížiť polarizáciu spoločnosti aktuálne, podľa toho teda v akom je stave? Áno, myslím si, že toto je jediná cesta a teda dialog a možno keď ľudia uvidia na takýchto diskusiách presne, že aj ľudia zdánlivo z nejakých iných táborov vedia normálne s rešpektom spolu diskutovať, že im to dá návod, ako to robiť a že možno to pre niekoho bude osviežujúce počuť ako keby nejaký konsenzus a nejakú rešpektujúcu diskusiu namiesto toho, čo dnes bohužiaľ žijeme, kde si každá strana vlastne len nadáva, tak ja dúfam, že toto je práve tá cesta, ktorá by mohla pomôcť nám z toho nejako výjsť von. Vy teda Festival Lumen píše nejakú knihu a jeden ročník, teda jedna kapitola, tak ako by ste podľa vašich pocitov z aktuálne zažitého programu pomenovali vlastne tú aktuálnu? Fúha, tak to je ťažká otázka, lebo ja som bola podľa mňa určite aspoň na 10 ročníkoch Festivalu Lumen a tuto som bola na tejto diskusii. Takže asi by to bolo také nespravodlivé hodnotenie, ale mám pocit, že ten festival vyrastol do niečoho väčšieho, ako bol kedysi, že je to skôr teraz už aj taký ako keby diskusno-hudobný, spirituálny zážitok, takže mám pocit, že od tých čias, keď som sem chodila ja, že sa to ešte rozrastlo a ešte to nejako našlo svoju hĺbku, takže ja som veľmi rada, že nestagnuje, ale že sa to vlastne celý čas nejako vyvíja do nových podôb, ktoré sú modernejšie, aktuálnejšie a myslím, že ten počet tých mladých ľudí hovoril, že asi je teda o to aj záujem, takže z toho sa veľmi teším. Ty mal Festival Lumen knihu a každá kapitola má akože jeden ročník, zodpovedá, tak ako by bol názov tejto kapitoly na základe tvojich pocitov? Tak táto kapitola by sa volala Pán sa stará, lebo veľa vecí sa skomplikovalo a na poslednú chvíľu sme museli riešiť a fakt to bola Božia milosť, že Pán Boh nám pomohol tie veci poriešiť. Pán sa stará. Či si myslíš, že máme, alebo respektíve ten hlavný stage, že má lepšiu pozíciu ako po minulé roky, či už keď to bolo na Tradičnom námestí alebo na Radničnom, že či je teraz akože taká nejaká možno, že najideálnejšia tá pozícia celého toho stageu? Veľmi dobre si to povedal, práve to si myslím, že asi to je zatiaľ najlepšia, najideálnejšia pozícia, akú sme doteraz mali. Pre mňa osobne sa to veľmi páči.